Takže zdravíčko ľudia, ja vás vítam do piče, soráč ako, ja viem, že toto je taktický bráchov kanál, ale docela sa to dojebalo. Peter zdieľať. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u bráchovho kanálu, len tentokrát som tu ja, jeho brat. No a vidím, že sa mi tu kurvia v plány v GTA San Andreasku a pokiaľ ten buzerant pondiatý nevypadne odtiaľ do piče, tak mu rozkopem ten jeho debilný primitívny zobák. Dobre, serieme na to, beriem káru, lebo to sa nedá, lebo hľadám dílera. Ja neviem, jak to si robíš piču, kamo, dosť bole. Konec, finito, padaj. Dosť, neviem si kúpiť buchačku, to sa kurva nedá, do piče. Pondiatý pes pojebaný. Skurvený. Papu im rozkopem do piče, všetkým. Kurva nesekaj do piče. Ešte raz sa mi to dojebe, tak rozkopem celý ulic do piče. Papule pondiaté im rozjebem. To by som nebol ja, keby som normálne v GTA San Andreas nenajebal do niekoho, alebo neurobil taký drift. Buzeranti, kurvy odporné, fialové, banda vychcaná. No, čo je, debilko? Kokotko, vychcaný. Čo je, buzerant pojebaný, chrabroskopen, ty žebrák pondiatý. Chceš ešte? Už sa nepohli. Prachov mám toľko, že nemusím sa ani po nich jebať, na čo? Piči. Táhni, na čo sa ani tam k nim drbeš. Čím viac ich je to odpadu pojebaného, tým horšie, že? Ďalší buzeranti, Čo je? Ty kokot pojebaný, hnusný červ pojebaný. Čo no? Postav sa ešte, Tu máš, no poď ešte. Ty kokotko, Blbeček, jebnutý, tu máš. Tvoja mater ešte nevyjebala, tak ja teba, kokot sprostý. Takú prieven, ty kokot, ťa krv ťa zaujíma. Kurva mi normálne do piče, ja neviem šofer. Jebem ti frak, oni mi gumy prejeba. Ježiš, syny buzeranti. Tak vidím, že som švorc, dobre. Dobre chlapci, dobre vážení, takže tu na to je asi ukončenie videjka. Možno sa budúco ozve môj brácha. Nezabudnite na tento kanál, prosím vás, hodiť palec nahore a odber a samozrejme to nezabudnite zdieľať.